týmto považujem prvý ročník športových hier mládeže za otvorených. Technické stránke, ale dáva dušu nášmu týmu. Opýtam sa, Sme veľmi hrdí, že si organizátori vybrali práve naše mesto na konanie týchto historicky prvých športových hier mládeže. A ja som preto rád aj vítam v podstate športové hry mládeže, kde vlastne je to mladá možnosť generácii ukázať, že sa aj napriek tomu handicapu dá sa športovať, dá sa vytvoriť dobrá komunita ľudí, ktorými môžeme spolu súťažiť, a ja verím, že z týchto budúcich mladých športovcov vyrastú budúci reprezentanti v parašportoch. Viem, že parašportové súťaže nemajú až takú veľkú podporu u divákov, tak by som chcel týmto spôsobom pozvať všetkých, ktorí budú mať voľný čas, aby prišli všetkých našich športovcov povzbudiť, podporiť a zároveň uvidia, že aj tieto parašportové hry sú naozaj úžasné. Robili sme už veľmi veľa podujatí, ktoré boli motivačné, ukážkové, kde deti mohli prísť a vyskúšať si, ale každý vie, že sa chce porovnávať a konfrontovať, preto som rád, že táto tradícia vzniká. Je to prvý ročník, ktorý sme si otestovali minulý rok v Dolnom Kubíne, bolo to veľký záujem a myslím si, že aj účasť na tomto podujatí na prvom ročníku potvrdzuje, že do budúcnosti to môže mať veľkú tradíciu.